Ja už som tu tak dlho nebol, že ani neviem, čo tu mám. Maroš, to, ale teraz si si tak navidli mohol nabehnúť, keď som povedal, vieš čo, že ani my. Používate pri tom, čo robíte, aj špendlíky? Áno. A sú z kovu? Vítaj, tajný host, šalalala. Vítaj, tajný host, šalalala. Tadík, no. Je to host zo zábavného priemyslu? Nie. Host športovec? Áno. Je to tenis? Áno. Čože? Áno. Nemyslíš vážne. A volá sa? Spýtaj sa, či to meno nie je chorvátske. Znie to meno tak... Tak južanský. Tak samo malo... Tako... Takýto kaliber sme tu ešte nemali. A o to je tá hanba väčšia. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.